videla. Zoologickej. Ne, a počkaj, ja ho natočím. To je grcajúci. Poja, zás to žere, degeš. Fuj. Tá, tu, tento je už bližšie nejak troška. Len sa mi to odráža. Není ho tam vidieť. No, či čo to má. Není ho tam vidieť dokiaľ. No to dole. To ani není vidieť, že čo to je.